Ťažobná spoločnosť Kameňolomy SR plánuje v katastri Lehoty pod Vtáčnikom obnoviť ťažbu andezitu v ložisku Malá Lehota. V tejto lokalite sa dnes ťaží už viac ako 10 rokov v dvoch lomoch. Otvorením tretieho by prakticky zmizol jeden celý kopec. Obyvateľom dotknutých obcí Lehota pod Vtáčnikom, Podhradie a Cigel sa to nepáči. Spisujú petíciu a veria, že sa im celý proces rozšírenia ťažby podarí zastaviť. V súčasnosti sa vo veľkom rozpráva o transformácii Hornej Nitry, ktorá veríme a dúfame, bude zelená, zameraná na zelené energie. Avšak v súčasnosti bežia povoľovacie procesy na megabanskú činnosť, ktorá môže poškodiť až 30 hektárov lesa. Jedná sa o tretiu etapu rozšírenia lomu, kde v každej etape je schválených približne 100 000 tón. V podstate celkovo by to bolo 300 000 tón materiálu ročne. Ťažobná spoločnosť vo svojom stanovisku argumentuje tým, že dobývací priestor Malá Lehota bol rozhodnutím štátu už v roku 1965 určený a následne vyhlásený ako chránené ložiskové územie, ktoré je výslovne určené pre ťažbu a spracovanie andezitu. V roku 1975 dobývanie prerušila ťažba uhlia. Na základe výsledku výberového konania z roku 2019 bol spoločnosti Kameňolomy Slovenskej republiky určený dobývací priestor Malá Lehota a firma má povinnosť obnoviť ťažbu andezitu v tomto dobývacom priestore v zmysle platnej banskej legislatívy. V skutočnosti navýšenie ťažby neplánujeme. Obnovením ťažby v dobývacom priestore Malá Lehota iba nahradíme ťažbu v priestore Malá Lehota 1, kde sa ťaží teraz. Objem ťažby pritom zostane rovnaký. Náš zámer sa týka územia o rozlohe 4 hektáre, kde už v minulosti ťažba andezitu prebiehala a porast je tu tvorený náletovými drevinami. Ja všetci to znášame špatne, proste ten prach. Štandardne by sme sa tu nemohli ani takto rozprávať. Takže bolo by to ďaleko hlučnejšie. Ten drvič, ktorý je najväčším zdrojom hluku, momentálne nie je v prevádzke. Jak ide ten kamión, že je prázdny, to by ste mali počuť, aký je to búchoť ráno. O 7 to začne, do večera do 7 to búcha. Hlučnosť prevádzky kameňolomu neprekračuje platné normy, čo potvrdili i merania Úradu verejného zdravotníctva. Na vlastné náklady sme vybudovali príjazdovú komunikáciu k lomu o dĺžke 5,5 kilometrov. Vďaka nej nie sú obyvatelia obcí zaťažení nákladnou dopravou, ktorá vyťažený materiál preváža. Obyvatelia ale poukazujú aj na to, že z environmentálneho hľadiska je lokalita významným miestom pre život chráneného rysa ostrovida. Ten využíva územie na brloženie a vyvádzanie mláďat. Čo je veľmi kľúčové v rámci medzinárodného projektu s názvom Life Links, ktorý je riešený v spolupráci s štátmi ako sú Slovinsko, Rumunsko, kde sa zachraňuje populácia rysa. Hlavne preto, že má nejaké problémy so svojím ďalším rozmnožovaním. A rys z tejto lokality našej sa používa ako zdrojová populácia, ktorá im v tom pomôže. Výskytom rysa ostrovida v oblasti Vtáčnik, ktorá má približne 10 000 hektárov, sa zaoberalo i posudzovanie v rámci EIA, a to so záverom, že obnovenie ťažby nebude mať vplyv na výskyt ani pohyb tejto šelmy. Podľa členov petičného výboru ťažba priamo zasiahne do ochranného pásma prírodnej pamiatky Sivý kameň. Je ako podľa zákona o ochrane prírody absolútne vylúčené, aby tam prebiehala akokoľvek banská činnosť. Predpokladáme ale, že investor bude žiadať výnimku z tohto. Prírodná pamiatka Sivý kameň je chránená ako esteticky pôsobiaci objekt. No a keď si zoberiete, tak ten pohľad teda na to, že na jednej strane máme chránený prírodný útvar z titulu esteticky pôsobiaceho objektu a na druhej máme kráter, kde ťažíme a prášime a hlučíme. Chránená oblasť Sivý kameň je od dobývacieho priestoru vzdialená približne 800 metrov vzdušnou čiarou a nebude teda činnosťou lomu dotknutá. A dotknuté podľa ťažobnej spoločnosti nie sú ani vodné zdroje. Obyvatelia ale vidia problém aj v tom, že majitelia nehnuteľnosti v blízkosti kameňolomu, ale aj turisti, ktorí chodia na Jančekovú skalu, sa nebudú mať ako dostať do tejto oblasti. Za kameňolomom vedie iba jedna prístupová cesta. Je plánovaná, že sa stane ako vnútrolomová komunikácia v rámci toho rozšírenia toho kameňolomu. Čiže predpokladáme, že tam bude teda asi rampa, budú tam musieť byť dodržiavané nejaké bezpečnostné predpisy a taký bežný turista by potom mal problém sa vlastne dostať vôbec teda
do tej lokality a takisto aj majiteľ. S obcami, ktoré ležia v blízkom okolí kameňolomu, priebežne komunikujeme a snažíme sa o to, aby naša činnosť zaťažovala životné prostredie ich obyvateľov čo najmenej. Sme si vedomí toho, že prevádzka lomu je spojená s dopadmi na životné prostredie a v uplynulých rokoch sme investovali do celého radu opatrení, ktorých cieľom je záťaž danou prevádzkou lomu eliminovať. Od 29. júla prebieha na okresnom úrade v Prievidzi zisťovacie konanie, ktoré určí, či sa zámer bude posudzovať podľa zákona o EIA. V súčasnosti čakáme na výsledok tohto konania. Na základe vlastne zámeru, ktorý bol predložený k obci, tak obec dala svoje pripomienky na okresný úrad, odbor starostlivosti o životné prostredie, kde de facto deklarovala, že obec podľa zákona o obecnom zriadení je povinná chrániť životné prostredie a vytvárať také podmienky života obce, aby boli ochránené jednak občania obce, ale takisto aj teda životné prostredie obce. A preto v záujme ochrany životného prostredia, ako aj zdravia občanov, obec vyjadrila nesúhlas so zámerom obnovenia ťažby v ložisku Malá Lehota. Petíciu podpísalo už viac ako 3000 ľudí. Petičný výbor bude podpisy zbierať do polovice septembra. Potom ju doručia obecnému úradu v Lehote pod Vtáčnikom a príslušnému banskému úradu. Žiadame o postupný útlom a konečné zastavenie ťažby andezitu v našej lokalite, nakoľko naša lokalita, celkovo Horná Nitra, dostala environmentálne v minulosti veľmi zabrať. V konaní o povolení banskej činnosti, ktoré bude začaté na základe návrhu jeho predkladateľa, bude vecne príslušný orgán štátnej banskej správy konať tak, aby právne legitímnym účastníkom konania, ktorých sa bude konanie týkať, bola daná príležitosť na obhajobu svojich práv a záujmov a tieto mohli účinne obhajovať. Príslušný obvodný banský úrad v konaní zohľadňuje tiež chránené záujmy podľa osobitných predpisov, nevynímajúc všeobecne chránený záujem ochrany prírody a krajiny. Ja osobne som matka dvoch detí a nepáči sa mi, že ich mám vychovávať pod oblakmi andezitového prachu. A želám si pre ne zdravú budúcnosť, zdravé prostredie, zdravý vzduch, zdravú vodu.